Želáme vám príjemný dobrý deň, dámy a páni. Dovolte nám, aby sme vás privítali dnes v tento horúci, ale v prvom rade predsviatočný deň na mieste, ktorý, dovolím si povedať, že je jedným z najfrekventovanejších miest v rámci letnej sezóny v meste historickom kráľovskom najkrajšom na Slovensku, v meste Bardejov. V mestečku, ktoré je oprádené najkrajšou históriou na Slovensku, ktoré je opradené najkrajšími príbehmi. A preto podobným príbehom sme si dnes dovolili aj keď takým veľmi jednoduchým odomknúť sezónu tu pri našich krásnych bardejovských fontánach, kde sa tento rok pravdepodobne stretne nespočetné množstvo ľudí, pretože podľa tých prognóz, ktoré sú na toto leto, bude naozaj horúce, takže pravdepodobne si prídu na svoje nielen tieto fontány, ale možno aj zmrzlinári. A každopádne všetci tí, ktorí majú záľusk nielen si chvíľku oddychnúť pri vodnej hladine, pri fontánach, ale možno aj pri trochu dobrej kultúry, pretože myslím si, že tento rok bude veľmi zaujímavý aj čo sa týka kultúry v našom meste. Na to, aby sme dnes mohli odomknúť vodnú hladinu našich krásnych fontán, však potrebujeme dve veci. Tá prvá je kľúč na odomknutie, preto poprosím naše lesné víly, ktoré celú zimu, celú zimnú sezónu, celú jar, ktorá tento rok takmer ani nebola, a celú jeseň kľúč schovávali. A myslím si, že vodnú hladinu by nemal odomknúť nikto iný ako náš bardejovský vodník, ktorého v tejto chvíli víta medzi nami. Verím, že ho podporíte veľkým potlaskom. Je to vodník reper, ktorý sa celú zimu schovával niekde pod ľadom. Ahoj, vodník. Ahoj. Tešíš sa na tohtoročnú letnú sezónu vo fontáne? Veľmi sa teším, najviac sa teším, ako zlé deti budem házať do fontány. Hádam to nebude až také zlé. Ja v prvom rade verím tomu, že v Bardejove nemáme zlé deti. Áno, nemáme. A v druhom rade verím, že by si nebol až taký zlý, že by si ich naozaj ťahal dovnútra. Nie, ja sa predovšetkým teším, ako ľudia budú chodiť pozerať na fontánu. A možno si budú čľapkať nôžky. Možno. Výborne. Skúsiš teda odomknúť našu vodnú hladinu? Skúsim. Naše fontánky? Áno. A postaráš sa o to, aby celý rok boli fontánky čisté, aby bola voda číra, aby krásne striekali tak, ako ich uvidíme už za chvíľku? Bude mi cťou. Jaj, takto sa teda veľmi tešíme. My ti teda slávnostne za burlivého potlesku odovzdávame kľúč. A ty môžeš odomknúť vodnú hladinu našich fontán. Ďakujeme veľmi pekne. Tak túto oficiálnu časť máme teda za sebou a nás v tejto chvíli čaká už len retávať počas celej letnej sezóny. Myslím si, že to nebude len horúca sezóna, čo sa týka počasia, ale verím, že aj čo sa týka kultúry, pretože sa budeme snažiť čo najviac tej kultúry pritiahnuť aj na tieto miesta, kde sa stretáva veľmi veľa ľudí. Tak dúfam, že sa nám to podarí tieto chvíle trochu spríjemniť. Dnes sa to podarí Základnej umeleckej škole Michala Vileca. Thank you.